Uvarte. Vývar máme nachystaný, mäso sa opeka. Napečte. A môžeme sa pustiť do prípravy omáčky a krému. Servírujte. Teraz to musíme ochutnať, či to naozaj chutí tak, ako to vyzerá. S praktickými tipmi Marcela Ihnáčáka. Teším sa, že ťa budem mať možnosť niečo naučiť. A Veroniky Bušovej. Jahodová omáčka skvele dopĺňa ľahkosť piškoty a našľahaného krému. Tak sledujte a varte s nami. V pondelok o 20:25 na Doma.